Ty mi chceš prebrať otca môjho dieťaťa. To Marek balí mňa. Takže ty to vôbec nepopieraš, hej? Mm-mm. Čo ty tu robíš, Petra? Balím tvojho Alexa. Vy sa viete kvôli mne? Áno. Lenke sa stala proste taká malá nehoda v aute. Aďo, daj mi ty kľúče od auta. Prosím? Kľúče. Do toho auta nevstúpiš. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a 5 častí v predstihu na Vojo.